Je tu ďalší diel série Anglicky s Yetim. V dnešnej lekcii sa budeme rozprávať o trhoch. Štvrtá lekcia zo šiestich. Kid. Dieťa. Onion. Cibula. Life. Život. Jam. Jam. Where can I buy local wine? Kde môžem kúpiť miestne víno? Little. Local. Tomato. Rajčina. What? Čo? Write. Písať. Finish. Dokončiť. Bag. Bag. Taška. Jam. Jam. Onion. Cibula. About. O. Cucumber. Uvoľka. The cheap apples look terrible. The cheap apples look terrible. Lacné jablka vyzerajú hrozne. Linda likes this pink jam. Linda miluje tento ružový jam. Linda likes this pink jam. The local food is terrible. The local food is terrible. Miestne jedlo je strašné. Chutí vám táto rajčina? Do you like this tomato? Yes, I like this orange juice a lot. Áno, mám veľmi rád tento pomarančový džús. Yes, I like this orange juice a lot. Predávate jablčný džem? Do you sell apple jam? I'm sorry, but this cheese is terrible. Je mi ľúto, ale tento sír je strašný. I think this jam is too sweet. Jam. Myslím si, že tento jam je príliš sladký. Do you like this tomato? Máš rád túto rajčinu? Chutí ti táto rajčina? Koľko stojí tá veľká cibula? How much are the large onions? Kde môžem kúpiť miestne víno? Where can I buy miestne víno? Local wine. Miestne jedlo je hrozné. Local jedlo, food is terrible.